Ahojte všetci a vitajte pri našej dnešnej mimoriadnej spravodajskej správe, kde sa chystáme rozptýliť tabu naturizmu, ktorý sa všeobecne nesprávne nazýva nudizmus. Pripojte sa teda so mnou na návštevu jedného z naturistických kempov v prekrásnej prírode v pohorí And v Južnej Amerike. Toto video slúži len na vzdelávacie účely a neobsahuje žiadnu explicitnú nahotu. Poďte teda so mnou preskúmať pravdu o naturizme a o tom, čo v skutočnosti je. Nudizmus, tiež známy ako naturizmus, je životný štýl a filozofia, ktorá podporuje život v súlade s prírodou a zároveň praktizuje sociálnu nahotu. Nudisti veria, že zhadzovanie šiat a nahosť v prirodzenom prostredí umožňuje pocit slobody, oslobodenia a prijatia vlastného tela. Zatiaľ čo nudizmus môže byť niektorými vnímaný ako tabu alebo kontroverzný, má dlhú históriu a oddanú komunitu jednotlivcov, ktorí prijímajú jeho princípy a hodnoty. Prax nudizmu možno vysledovať až do starovekých civilizácií, kde bola nahota bežná v rituáloch, športe a každodennom živote. V modernej dobe sa nudizmus objavil ako sociálne hnutie na začiatku 20. storočia so založením nudistických klubov, rezortov a organizácií, ktoré sa venovali propagácii výhod života bez oblečenia. Jednou z kľúčových výhod nudizmu je pocit slobody a posilnenia, ktorý pochádza z prijatia vlastného prirodzeného stavu. Tým, že sa nudisti zbavia spoločenských očakávaní a noriem súvisiacich s oblečením, môžu zažiť hlboký pocit oslobodenia a prijatia svojho tela. To môže viesť k zvýšenému sebavedomiu, sebaúcte a pozitívnemu obrazu tela, pretože nudisti sa naučia oceňovať a oslavovať svoje telá vo všetkých ich tvaroch a veľkostiach. Nudizmus tiež podporuje väčšie spojenie s prírodou a životným prostredím, pretože nudisti sa často venujú vonkajším aktivitám, ako je turistika, plávanie a opaľovanie v prírodnom prostredí. Byť nahý v prírode umožňuje nudistom cítiť hlbšie ocenenie pre krásu a pokoj prírodného sveta, čím sa podporuje pocit harmónie a jednoty s prostredím. Okrem osobných výhod nudizmu má účasť na nudistických aktivitách aj sociálne a kultúrne výhody. Nudistické komunity sú známe svojou inkluzívnosťou, akceptáciou a neodsudzujúcim prístupom k ľuďom bez ohľadu na zázemie a telesné typy. Nudizmus podporuje telesnú pozitivitu, rozmanitosť a rešpekt k individuálnym rozdielom, čím vytvára príjemné a podporujúce prostredie pre tých, ktorí sa rozhodnú zúčastniť. Nudizmus navyše spochybňuje spoločenské tabu a stigmy týkajúce sa nahoty a ľudského tela, čím podporuje otvorenejší a akceptujúci postoj k nahote v bežnej kultúre. Normalizáciou nahoty a obhajobou akceptovania tela nudisti prispievajú k väčšiemu pochopeniu a oceneniu ľudskej podoby, pomáhajú búrať bariéry a predsudky súvisiace s telesným hanbou a neistotou. Na záver, nudizmus je životný štýl a filozofia, ktorá povzbudzuje jednotlivcov, aby prijali svoj prirodzený stav, spojili sa s prírodou a podporili pocit slobody, splnomocnenia a prijatia svojho tela. Výhody nudizmu presahujú rámec osobného posilnenia a zahŕňajú sociálne, kultúrne a environmentálne výhody, čo z neho robí prax, ktorá môže priniesť radosť, naplnenie a pocit komunity tým, ktorí sa rozhodnú zúčastniť. Nudizmus spochybňuje spoločenské normy a podporuje pozitívnejší a inkluzívnejší postoj k ľudskému telu, čím prispieva k otvorenejšej, tolerantnejšej a akceptujúcejšej spoločnosti. Mnoho ľudí si pod pojmom naturizmus alebo nudizmus predstavuje nejaký druh masových sexuálnych orgií. Úplne sa mýlia. Bolo by to ako ísť do Sixtínskej kaplnky vo Vatikáne a nevidieť krásu ľudského tela, ktorá sa odráža napríklad na maľbách Michaela Angela s nahým Adamom a Evou. Mnoho ľudí si nahotu spája so sexuálnou perverznosťou a nevidia krásu Božieho stvorenia, a predsa sú slepí, aby videli zlo vo svojom živote. Komunita nudistov sa navzájom rešpektuje. Žiadny nudista sa nevhodne nepozerá na opačné pohlavie a nerobí žiadne poznámky o telách iných ľudí. Vulgárne výrazy alebo akékoľvek neúctivé správanie je prísne zakázané. Žiť nudistický životný štýl môže mať rôzne zdravotné výhody, ako aj potenciálne riziká. Niektoré z výhod zahŕňajú vylepšený imidž tela, prijatie nahoty a pohodlie vo vlastnej koži môže viesť k pozitívnejšiemu imidžu tela a zvýšeniu sebavedomia. Nudisti často uvádzajú, že viac akceptujú a oceňujú svoje telo. Absorpcia vitamínu D, byť nahý vonku umožňuje väčšie vystavenie slnečnému žiareniu, čo môže pomôcť pri produkcii vitamínu D v tele. Vitamín D je dôležitý pre zdravie kostí, imunitnú funkciu a celkovú pohodu.
Zníženie stresu, čas strávený nahý v prírode môže mať na jednotlivcov upokojujúci a stresový účinok. Bez obmedzujúceho oblečenia a spoločenských tlakov môže podporiť relaxáciu a pocit slobody. Zvýšená senzorická stimulácia, nudizmus môže zvýšiť zmyslové zážitky človeka, pretože pokožka je priamo vystavená rôznym textúram, teplotám a pocitom. To môže viesť k väčšiemu oceneniu prírodného sveta a hlbšiemu prepojeniu so životným prostredím. Sociálne prepojenie, nudistické komunity často poskytujú podporné a inkluzívne prostredie, kde sa jednotlivci môžu spojiť s podobne zmýšľajúcimi ľuďmi a vytvárať zmysluplné vzťahy. Táto sociálna podpora môže prispieť k celkovej pohode a duševnému zdraviu. Existujú však aj potenciálne riziká spojené s nudistickým životným štýlom, vrátane spálenie a poškodenie kože. Nadmerné vystavovanie sa slnečnému žiareniu bez primeranej ochrany môže zvýšiť riziko spálenia, rakoviny kože a predčasného starnutia. Pre nudistov je dôležité, aby používali opaľovací krém a hľadali tieň, keď je to potrebné na ochranu pokožky. Environmentálne riziká byť nahý vonku môže vystaviť jednotlivcov potenciálnym nebezpečenstvám, ako sú uhryznutie hmyzom, jedovatý brečtan, trne alebo ostré predmety. Nudisti by si mali všímať svoje okolie a robiť preventívne opatrenia, aby sa vyhli zraneniu. Sociálna stigma. Nudizmus nie je široko akceptovaný vo všetkých kultúrach a spoločenstvách a jednotlivci, ktorí praktizujú nudizmus, môžu čeliť úsudku, diskriminácii alebo sociálnemu odporu od tých, ktorí nerozumejú alebo nepodporujú životný štýl. Právne aspekty. Nahota na verejných priestranstvách je často regulovaná zákonmi a nariadeniami a nudisti môžu čeliť právnym následkom, ak porušia zákony o verejnej slušnosti alebo neslušnom odhaľovaní. Pre nudistov je dôležité poznať a dodržiavať miestne predpisy. Celkovo možno povedať, že zatiaľ čo nudistický životný štýl môže ponúknuť množstvo zdravotných výhod, ako je zlepšenie vzhľadu tela, zníženie stresu a sociálne prepojenie, jednotlivci by si mali pamätať aj na potenciálne riziká súvisiace s vystavením slnku, environmentálne riziká, sociálnu stigmu a právne hľadiská. Zodpovedným praktizovaním nudizmu a uvedomením si týchto faktorov si jednotlivci môžu vychutnať pozitívne aspekty životného štýlu bez oblečenia a zároveň minimalizovať potenciálne riziká pre svoje zdravie a pohodu. Ďakujeme za pozretie a ak sa vám toto video páčilo, kliknite na like a nižšie môžete napísať aj prípadné komentáre alebo otázky. Ak chcete vidieť viac našich informatívnych, vzrušujúcich a zaujímavých videí, prihláste sa na odber nášho kanála.